my sme to ako hostia, tak nás predstaviť. Áno, vítam tu dvoch ľudí. Tí dva ľudia sa volajú Ela a Hanka. Ďakujeme za tú pozvánku, cítime sa veľmi poctení a dúfam, že dojdeme k nejakému veľmi múdremu záveru. Áno, dneska sme sa rozhodli, že sa budeme rozprávať o intimných vzťahoch a o relationships, proste vzťahoch. Pardon. Ešte po francúzsky. Ešte relation, neviem, jak sa povie. Neviem. Amiko to sú kamaráti. Amiko to sú kamaráti. No. Nakoľko ani jeden z nás nebol vo žiadnom vzťahu, takže nebudeme mať moc veľa skúseností. Ale poznáme veľa ľudí. Ale poznáme strašne veľa ľudí. A strašne veľa. A máme vlastnú skúsenosť s nejakými ľuďmi proste, ktorí si prežili toho viac. Ktorých nebudeme menovať. Áno, ktorých nebudeme menovať, lebo by... No. Hej. Tak asi by sme s tým začali, že ako sa vlastne ľudia dostávajú do tých vzťahov. Podľa mňa strašne veľa ľudí sa dostane do vzťahov kvôli tomu, že všetci sa dostávajú do tých vzťahov. Alebo kvôli sociálnym sieťam. A je to proste, že že proste to ti má vyriešiť všetky problémy, tak chceš proste tak strašne byť vzťahu. Proste, hej. Alebo že to proste niekde vidia a... Súhlasíš? Áno. Dobre. Lebo podľa mňa to je také strašne zaujímavé, že ľudia ani nevedia, čo je to ten vzťah a o čom to vlastne je, že to proste nie je len o tom, že máš každý večer sex. A hneď sa tam zblázniš z toho a proste máš deti, ale to je o tom, že byť schopný milovať toho človeka platonicky a romanticky zároveň. Podľa mňa je to, akože vzťah má byť hlavne o tom, že... O porozumení. Aj to, ale viac takom porozumení, takom bez slov, takom, že... Neviem, že... Že akože... Že vaše aury tak konektujú. Áno, že proste, že chápete svoje dušu proste. Prepačte to skibidi language. Ale... No, hej, proste chápeme sa, že sa dokážete pochopiť aj bez slov. Myslíš, že si vyberáme ľudí, ktorých milujeme? Podľa mňa z časti áno. Fakt? Veľmi z časti, ale podľa mňa nie, lebo ja neverím na lásku na prvý pohľad. Úprimne. Fakt? Ja neverím. Ja sa vôbec keďže akože ja som asexual. Hej, dobre. A ja nie som aromantic, ja som aro-ace. Dvoch aromantic ľudí na jedného. Ja som romantic. Akože ja nie som aromantic, ja som asexual. To je naopak. Wow. Ja som both. Super. Both. No takže ja neviem moc relatu na to, že ak sa niekomu reálne človek páči sexuálne. Ja keď som prvýkrát... Podľa mňa je to takto, že ty akože nezamiluješ sa na ten prvý pohľad, ale na ten prvý pohľad vieš, že tento človek bude trouble, že proste... áno. Že proste tak, ale nie tak, že od prvého pohľadu, môj bože, skapem od toho oxytocínu. Ale ty proste vieš, že damn, že ja s týmto človekom... Hej. Že také skôr. Chápem. Že akože ono to je skôr taká metafora. Áno, rozumiem. Akože ja keď som minule zistil, že proste ľudia doslova cítia ten pocit príťažlivosti a cítia ten pocit, že s niekým chcú mať sex, tak som sa skoro dogrcal. Lebo ja som myslel, že to si ľudia vymýšľajú. Mne reálne niekedy až toho zlá, ako mám veľa motýlikov. Prosím? Vy to nemá. Nie, ja nemám žiadnych motýlikov. Ale akože je dôležité povedať, že akože ja som o dosť viacej emočný človek, že proste, neviem, ja mám vyššiu... Viac cítim testosterónu, veci. Nie? Čo? Či viac, jak sa to volá? Neviem, ale vyššie cítim emócie ako normálny človek. Viac. Hej, chápem. Ale proste niekedy reálne, ja niekedy nemôžem jesť kvôli tomu, že proste tak som mala motýliky. Takže si bola tak sexuálne atraktívna. Ale to nebolo len sex, to bolo, že takže pol na pol romantika sexuálne. Ty kokos. Akože neexplornutá éria pre mňa. To je pre mňa, že úplne niečo nové, lebo a podľa mňa preto je to také, že nemôžeš si vyberať človeka, ktorého máš rád, lebo proste pocity nemajú logiku. No ale k tomu sa dostávame k veľmi záhadnej téme. Ten spôsob, ako sa správaš svojim pocitom, môže mať logiku, ale tie pocity nemajú logiku. Toto je presne to. Týmto sa dostávame k veľmi zlej téme a to je pedofília. To je veľmi zlé, Ale podľa mňa to už je také, že to už je niečo iné, lebo ten pomer, koľko mužov a koľko žien sú akože pedofíli, také. No,
crazy. A hlavne, keď aj muži sú molestovaní, tak väčšinou to býva mužmi, že veľmi málo ako ženy molestujú. Hej. To som taká, že prosím, nezačneme toto, prosím. Dobre, toto nepoďme rozoberať. To je príliš dark topic. Reálne Alice in the Wonderland bol napísaný typkom, ktorý reálne sa zamiloval do 12-ročnej typky, ako ona bola tá Alice. Seriózne. Ale akože nevie sa, či bol úplne pedofil, lebo ten jeho denník bol nájdený s roztrhanými stranami, kvôli tomu, že jeho rodina to akože tak zničila, aby to nekazilo ten imidž tej rodiny, ale podľa mňa bol pedofil, že kvôli tomu... Čo ti šive? On reálne, že vraj chcel aj si zobrať tú Alice, alebo jej sestru, alebo niečo také. On mal 12, on mal nejakých... Ja si neviem predstaviť z niekoho znásilniť. To je reálne proti mojej srsti. Ale to by bolo reálne, ja by som mala tak z toho úzkosti, také, že... Je to pohode? Áno, ale proste, girl, imagine, lebo ja som proste tam bol kvôli harm OCD. Hej, ja som mal proste, že akože intruzívne myšlienky kvôli to, však ja som to povedal aj v prvom onom, že ja som tam bol kvôli tomu, že keď som videl nejakého človeka, ja som dostal vlnu myšlienok toho, ako ho zabijem, ako ho znásilňujem. To fakt? Áno, ja som nevedel fungovať. Ty kokos. No. Damn. Ja by som nikdy nikoho v živote neznásil. Ale ja neviem, akože mne to príde také, že keď už máš takéto myšlienky, tak first of all, daj ich do poriadku. Že ako... Hej, ale no hlavne tieto intruzívne myšlienky sú v tom špecifické, že nie sú tvoje vnútro. A vy si myslíte teda, že pedofili majú že intruzívne myšlienky? Nie, ja si myslím, že pedofilia je proste... Je to sexuálna atrakcia, za ktorú ľudia nemôžu z časti. Za čo oni môžu, je to, ako ako na to zareagujú. To si myslím, že neospravedlní ťa ani keď znásilníš normálneho človeka, tak prečo by ťa to malo ospravedlniť pri nejakom dieťati? Proste to je strašné. Podľa mňa v každom prípade ten človek, čo znásilnil niekoho, je vždycky akože in the wrong. Áno. Však áno. Áno, vždy. Znásilnenie nie je nikdy normálne. Nikdy. Proste, keď tam je nejaká, že denial is a river in Egypt. Keď tam je nejaká proste, že nechcem, automaticky stop proste, you know. Podľa mňa aj znásilnenie, keď ten človek vyslovene nepovie nie, lebo sa proste strašne bojí, ale nedáva ti žiadne signs, že chce. Akože vtedy potom už záleží, či to ten človek dokáže rozoznať, že to nechce. Áno, ale podľa mňa intuitívne vždy to niekto dokáže rozoznať. A potom druhá vec je, že ešte to rozhodne ignorovať alebo nie. To je problém. Keď sa to rozhodne ignorovať, tak to je znásilnenie. Lebo akože vždy máš v hlave takú nejakú intuíciu, že okej, toto je také trošku... Že nevyzerá byť moc nadržená. No. Nevyzerá byť moc, že má... No, let's... Poďme preč od pedofilie. OK. Máme tam tie ďalšie, že dynamika medzi... mentálne porušenými ľuďmi, čo sú v vzťahoch so zdravým a s ďalším mentálne porušeným človekom. Podľa mňa kľúč k tomuto celému je komunikácia. Áno. A druhá vec, chápavosť. Áno. Akože to je jasné, hej? Hej. Ale problém je, že podľa mňa strašne dôležité aj, že proste mať trpezlivosť s takými ľuďmi. A keď proste sa kvôli tomu nahnevaš, tak proste nemal si ísť do toho vzťahu. A tiež akože ľudia, čo idú do vzťahu s takým človekom, čo je mentálne porušený, akože nechcem teraz povedať, že bad shit crazy, hej, ale proste v nejakom leveli, tak nemôžeš to až tak ignorovať, že to je v pohode, ja ho milujem, že proste musíš to brať trošku. To je napríklad tá téma, keď doslova niektorí ľudia sa zamilujú do nejakého seriálového vraha proste a sú nadržaní nad tým, ako zabíja nejakého človeka. To není v pohode, to mi nepôjde. Proste to, že ťa niečo priťahuje, neznamená automaticky, že to urobíš ako ty. Vieš, že proste aj keď teraz niekoho priťahuje, ja neviem, toľko ľudí, proste napríklad kresťanov, čo verí v to, že being gay is a sin. Akože ja si myslím, že to je veľmi kontroverzná téma a proste dokážu žiť so ženou a mať s ňou deti. Akože je to také strašné. Počkaj, ty hovoríš, že gay muži, čo žijú so ženou a majú deti? No, niektorí kresťania to tak majú.
Že proste sa musí prekonvertovať. Ale keď sú akože že reálne, že keď sú že gay as hell, že proste nemajú radi ženy. Je niečo iné, keď sú bisexuálni. Podľa mňa to hovoria tí takí bisexuálni ľudia, že vieš kontrolovať svoju sexualitu, lebo proste sú priťažovaní obama pohľaviami. Oh my god, no nás bijú všetci. Všetkými pohľaviami. Všetkými, oh shit. Nie, iba 2 pohľavia sú. Sú dva sexy a two sexes a viac genders. Lebo sex je vyslovene, že ako tvoje telo funguje a gender je, že social construct. Aha. Takže to je trošku niečo iné. Ja neviem, pohlavie. Pohlavie je... Že sex či gender? Sex by som povedal skôr, že sexualita. Ale nie sexualita. Sex je akože, že či... Proste, čo máš dolu. No, akože to je... Tak biologické pohlavie sú iba... No, veľmi záležné. Ja som napríklad videl minulé video. Ale na občianskom máš proste, že sex napísané. No len viem, že napríklad ešte aj ten vymysel, že proste muž a žena je tiež strašne nepresné, lebo biologicky nikto nie je dokonalý muž a nikto nie je dokonalá žena. To je dokázané, že nikto proste nie je dokonalý muž, takže nikto nie je muž proste, ani žena. Ale to je tá vec, že proste spoločnosť príliš nad tým, akože tak, jak sa povieš, medituje, že kto je čo. Ale kebyže máme proste povedať, tak to, že máš penis, ťa biologicky klasifikuje ako muža, ale čo proste ty chceš byť, tak to... Dobre, ale keď máš čak, máš proste šlong a máš cecky popri tom. No, to je genetická choroba. Áno, to sú tí... To sú tí, čo majú... to sú tí, čo majú viac chromozomov. Alebo menej. Proste... A to nie sú intersexuálni? To sú ja neviem. Ale podľa mňa akože príliš veľa času zaberáme tým, že škatulkujeme ľudí do nejakých boxíkov. Podľa mňa áno, lebo proste nič nie je dokonalé. Nič tuto nie je dokonalé. Príroda nie je dokonalá. Príroda nie je dokonalá. Proste ešte... Jak milujem, jak proste niektorí kresťania hovoria, že the proof of God is the nature, lebo to je proste dokonalé, ale nič nie je dokonalé, takže... What do you mean? What do you mean? Nič nie je dokonalé. Hej. A podľa mňa, čo je veľmi dôležité, je, že keď je že jeden mentálne tak, nechcem povedať narušený, ale je to tak, keď niekto není mentálne zdravý úplne. Možno nejaká mentálna retardácia. Ale nie, že proste je trošku... narušený. Asi narušený. No dobre, tak mentálne je trochu narušený. No toto asi nejakom profesionálnom zmysle. Tak chápeme. Podľa mňa je veľmi dôležité, že keď sú tam dvaja ľudia, ktorí sú obidvaja mentálne narušení, že v nejakých prípadoch proste aj cez komunikáciu, aj cez chápavosť proste to není dobrý mix. Hej. No napríklad ja si neviem predstaviť, akože ja nechcem zase judgeovať, ale ja si neviem predstaviť, že by som teraz chodil s nejakou ženou, ktorá má Downov syndrom. Úprimne. Ty si nevieš predstaviť chodiť s hocikým? Romanticky viem. Fakt? Áno, ja som není aromantic. Ja som iba asexual. Wow. Podľa mňa romantika je strašne platonický pocit. Ale ja mám taký pocit nejakých z platonických kamarátov, to proste nemôžeš len tak povedať. Ja mám pocit, že romantika je proste platonický pocit. Čo? Že romantika je podľa mňa strašne platonický pocit. Čo? Romantika. Mne príde, že... To nie je dobrý zmysel. Musíš to rozviť. No, že proste, keď máš... Akože záleží ešte aká romantika. Čo? Ak máš romantiku... Ukáž na príkladoch. No napríklad sedíš, neviem, vo Francúzsku niekde pri jazere a tam takto sedíš s neviem, tvojou partnerkou a objímaš sa, pozeráš sa na Eiffelovú väžu, máš vínečko. To je kamarát. To je romantik. Dobre, a ty povedal, že platonické je strašne romantické? To je strašne platonické toto, ale nepríde, že romantika môže byť aj proste, že máš intimnú romantiku v posteli, vieš, že... Čo? Ja neviem, ako to vysvetliť. Letíš 5. cez 9. Ale nie, lebo však po mňa aj chápem, že sa snaží povedať. Ja nechápem. Že napríklad ty, vieš, napríklad intimnosť nemusí byť vždy sexuálna. A podľa mňa... A akože hej. Za to sa považuje romantika, že akože je to taká tá hlbšia intimnosť, aj keď v akože že aj platonické vzťahy môžu byť intimné. Áno. Hej. Môže mať kamaráti sex spolu bez toho, aby to bolo že romantické podľa vás? Nie. Vieš čo, ja si neviem predstaviť. Fakt? Ja nechytám pocity.
No, asi tak. To je všetko. Ja chytám pocity, ale iba také, že vieš čo, ja asi pravdepodobne zostanem celý život panic a budem žiť s nejakou mačkou a s nejakými kamarátmi na izbe. A tak to skončí. Ja to cítim jak štetka vedľa vás. Ale nie! Vieš, ja by som rada aj bola freaky, možno, ale proste ja... S niekým na tej istej frequency. Frequency. Lebo freaky a freak. Dobre. Čo to za freaky, áno. Čo to za freaky a... Milujem slovo frequency, lebo vieš, že tam to freak a je tam frequency. Dobre. Ja to milujem. Ale proste ja si neviem predstaviť mať obsesiu nad nejakým človekom. A nevedieť žiť sama. Čo? Nevedieť žiť, proste nevedieť viesť normálny život bez toho, aby si myslela na toho človeka, je strašne divné. Áno. What the hell, bro? Akože toto je strašne divné. Ako, úprimne, ja si viem predstaviť aj intimné, že aj s kamarátmi. Nechápem, prečo je nezákonné. Keď s tým manželka súhlasí, tak prečo partner nemôže mať? Nezákonné? To je nezákonné. Jak nezákonné, čo ti spravia? No, to je nezákonné, to normálne ťa akože môžu dať pokutu za to. Fakt? Aha, to nesmie. Mal si sex s niekým iným. Pokuta. No len to potom bude riešiť, vieš, keď to manželka nevadí. No. Ale, hej. Počkaj, takže keď si tvoj manžel ťa napríklad podvádza, tak ty ho môžeš oddať na ty mu môžeš dať normálne, ak to zistíš, tak ty mu môžeš normálne dať na súd. To fakt? Čo? Však to je trestné. Čo? Však... Neviem, akože či som taká, že už... príliš liberálna s týmto, ale si seriózne vážne myslím, že láska je strašne iná pre všetkých, akože teraz sme si to prúvli pár minút. Hej, presne. Ale proste ten taký, jak to povieš, jak to povieš ten taký monogamný... Monogamný vzťah, či jak to povieš? Monotónny? Nie, medzi dvoma ľuďmi iba. Polyamorous a Polyamorous. Nie. Monogamous. A čo to je? Vzťah iba medzi dvoma ľuďmi. Hej, no to sa volá vzťah. Nie, takto. Podľa mňa dvaja ľudia sa môžu milovať a môžu mať veľmi... A ten vzťah môže úplne inak vyzerať, že nemusí to byť striktne vzťah medzi dvoma ľuďmi, ktorí sú akože iného pohľavia, že proste môže to byť aj, že proste tí ľudia sú spolu a nevidia sa až tak často, ale sú spolu, hej, a majú aj popri tom iných sexuálnych partnerov, že, že podľa mňa je to tak strašne akože fluidné a proste nestabilné, že... Hej, akože mne príde, že jedna z veľmi základných tých faktorov to, že s niekým chodíš, že proste máš už ten vzťah, tak je to, že máte spolu intimný život, lebo... No čo sa snažím proste povedať je, že môžeš byť štietka alebo suknička, ale proste, že to je úplne fajn mať veľa, podľa mňa, partnerov, čo není fajn. To není dobré, lebo potom stratíš proste sexuálny život s tou manželkou. Čo není fajn je, keď už to, nedávaš rešpekt tým ľuďom, s ktorým si. Potom to už nie je fajn. Hej, a napríklad nenaplňaš jeho sexuálne túžby alebo niečo takéto. Takže keď už to bereš príliš tak plitko, už nekomunikuješ, tak to už nie je fajn. Ale podľa mňa môžeš mať veľa sexuálnych partnerov a stále proste byť hlboký, milý človek. Hej. Akože toto je napríklad... Nie, že by to bola moja šálka kávy, ale... Len potom záleží... Lebo toto mi pripomína proste, že akože človek potom často zapadne do takého problému, že keď napríklad navštevuje nejaké tie, že strip clubs, vieš? Ja som veľmi anti-strip. Aj ja. Ja som veľmi anti tieto strašné sexuálne, lebo to zabíja mozgové bunky a potom nemáš vôbec pocit, ten pocit sexuálny z tvojho partnerky, lebo proste nedokáže, neviem, tancovať na tyči. Vieš, proste to strašne zabíja ten magický pocit. Aj to, ale proste podľa mňa je tam viacej práce, keď chceš mať akože niečo intimné s nejakým človekom, akože IRL, ako keď prídeš do niekoho strip clubu, tak proste tam zaplatíš a hneď máš to, čo chceš. Ale proste keď to je IRL, tak je to trošku viac také, že musíš nájsť toho človeka, čo matchuje tvoj freak, hej. Čo tak... Čo akože, že čo chce robiť tie veci ako ty. A ide do toho tak veľa práci, ale že podľa mňa je to také, že proste ľudia sú už leniví. Guys, keď chcete byť late, tak proste nebuďte leniví. Real.
Ale ono, tie strip cluby a všetky tieto sexuálne práce, tak akože tí zákazníci, čo tam chodia, tak oni majú potom tú intimnosť ako keby iba jednostrannú a že už očakávajú tú druhú stranu, že súhlasia, preto to zabíja tie bunky. No a takto sa proste stávajú, čo podľa mňa, akože ja som úplne proti tomuto a taktiež som proti napríklad takým, že porno a také, lebo to ľudia, ktorí sú závislí na porne, majú strašne vysokú šancu to, že znásilnia niekoho. Hej, ja osobne, ja som v živote nemohla chodiť alebo len sa kamarátiť s niekým, kto pozerá porno. Seriózne, že pravidelne. A poznáte niekoho, kto pozerá porno? Pozeral. One night stands sú podľa mňa totally OK. Akože... To kazí romantiku. Nekazí to romantiku, lebo ide o to, že keď ak chce človek proste iba vydať zo seba svoje sexuálne potreby. Teda chce... To je veľmi zlý spôsob hľadania svojich sexuálnych potrieb. Je to veľmi zlý spôsob, ale... Yeah. Nerozvíjaš tým nejak akože svoju emocionálnu kapacitu. Ale dobre, povedzme také scenário, hej? No. To je ako keby si nemal pod kontrolou svoje sexuálne akty. Takto, všetkého veľa je zlé, hej? Áno. A všetko, keď robíš v dobrej mere, je dobré. Ale proste, keď nemáš veľa času, ak proste takto, chceš byť proste... No. Chceš byť uspokojený so svojimi sexuálnymi túžbami, tak one night stand ti to niekedy vyrieši, hej? Okay, dobre, ale nehovorím, berem. že dlhá doba týchto one night standov je proste dobre pre teba, ale proste niekedy len proste nechceš mať veľa, nechceš byť nejako naviazaný a niekedy len nie na ten noc spolu je nejaká connection. Hej, a potom záleží, či ten človek to proste robí pravidelne alebo nie. A to už je zle, keď to niekto robí pravidelne. Podľa mňa viacej zle je, že ako sa k tomu stavíš, skôr, že či to robíš. Vlastne všetci traja. Áno, proste, ja si myslím, že one night stand je proste veľmi zapeklitá vec a záleží, z akého pohľadu sa na to pozeráš. Áno, takže hej. Ale ja to beriem, že keď akože niekto má strašne veľa, akože, je to po slovensky one night stand? Proste keď má... Jeden stolík. Jeden nočný stolík. Jeden nočný stolík. Dobre. Jeden nočný stolík, dobre. Prespávačku. Akože, no prespávačka taká trošku intimnejšia prespávačka, jednonočná. Máme niekto priveľa týchto intimných prespávačiek? Oh my god, ľudia si príliš veľa myšľajú. Zmýšľajú? Zmýšľajú, aha. Ja som povedala myšľajú. No, ja mám jednu otázku. Ja som nikdy nepochopila, keď mal niekto, že napríklad, že ten človek sa mi strašne páči, bože, my sa budeme tak ľúbiť a neviem čo, že musí mať vzťah a neviem čo. A proste celkovo, akože keď mal niekto na niekoho crush, to vychádzalo celé proste z delúzie. Takto, úprimne, z toho, čo som akože tak spozorovala, tak áno, ľudia proste môžu niekoho vidieť len tak v školskej chodbe a byť, oh môj bože, to bude môj next manžel. To je low-key podľa mňa také, že okej, akže neviem, ja som také neexperienciovala, ale ja tiež tomu nechápem, ale toto je také, že ja musím byť s niekým kamarát predtým, aby som mala nejaké romantické pocity pre toho človeka. Demisexuál. Vieš, ja si neviem predstaviť s niekým niečo mať predtým, ako by som ho spoznal. Ale zase tu ideme do toho pocitu, že proste toho tej sexuálnej príťažlivosti, lebo keď nás nič nepriťahuje, tak nás vlastne priťahuje viac... No proste, že ja si neviem predstaviť s nejakým sex predtým, ako by som ho spoznal. To by som bol, že fest hot človek by to musel byť. A to je subjektívne. Čo hovoríš, tvoj subjektívny názor? Na čo? Ty by si vedel mať s niekým sex predtým, ako spoznáš. Ale to mama nedokáže nazvať vzťahom, bo však vzťah sa používa... Ale či by si to chcela? Akože sexuálny vzťah? Nie, len proste, že neviem, sa s niekým vyspať predtým. No, že sexuálny vzťah. No, dobre, tak to. To by bolo divné proste. Fakt? Buď nejakí ľudia sú schopní dať tú bariéru preč, ale to je ako keby si proste sa s niekým rozprávala o veľmi
beriem, takže by si sa vnikli... Vieš čo, beriem naspäť, to by bolo fakt fest. Bolo by to divné. Bolo by to divné, ak akože minimálne aspoň trochu by ste sa mali postaviť. Minimálne vedieť o sebe. Minimálne jedna konverzácia. Hej, jedna konverzácia. Hej, asi tak. Zober si, čo ak ty toho človeka nepoznáš, zistíš, že má úplne iné morálne hodnoty, jak ty. Je to nejaký strašne freaky a človek. Tak čo to, potom? Že to niekým, no tak vyspala si sa s ním, čo už? Ja berem, že sex je z časti o dôvere. Podľa mňa to není až také... Podľa mňa mať s niekým sex není až také deep. Podľa mňa... Pre niektorých ľudí, akože neberiem pre mňa, ale že celkovo, že proste niektorí môžu len tak, lebo dneska som freaky, tak proste... Môžu sa vyspať s niekým, čo majú jednu... Ja si to neviem predstaviť. Ja poznám ľudí, ktorí reálne by to dokázali. Ja sa reálne neviem s ľuďmi ani rozprávať, pokiaľ sa nepoznáme dlhšie. To fakt? Ja neviem mať normálnu konverzáciu. Ja som celkom akože extrovertný, by som povedal. Prečo to tam furt fúkaš? Lebo ma to baví. Oh my god. Ale proste, ja intimnosť vnímam už v konverzáciách, preto si neviem predstaviť akože v sexuálnom vzťahu. Áno. Podľa mňa najviac je šerovať... Šerujem. Meno. Fuj, to som nepovedala. Skibidi zúbka. Vieš čo? Veľmi záleží. Ja mám taký názor, že keď s niekým šeruješ playlist, tak podľa mňa je to... Akože nemusí byť to hneď, že romantický. Akože ja šerujem s dvomi mojimi spolužiakmi napríklad. S kým? Potom ti poviem. To boli strašne veľa o človeku. Áno, ale tak teraz ty si povedala, že teraz je akože dôvera, nie? No. Tak ty dôveru potom spájaš s intimitou? Hej. Ako si vieš predstaviť potom som povedala, že... vzťah? Ja som povedala, že si to berem naspäť, ale akože, že podľa mňa je to možné pre ľudí, ale že pre mňa nie. No, pre nejakých, ale to sú podľa mňa také individuá, takí devianti. Proste neviem si predstaviť, že by ma niekde postavili a neviem s kým. Ale práve, že ty si vybral. Ty by si... To nie je také, že tebe vybrali. To by bolo skoro. Ja, no tak to potom... Viac v pohode mi to príde, ako keby si nevedel. Kamo, toto není znásilnenie. Lebo aspoň body language, vieš, ti povie dosť veľa o tom človeku. Dobre, takto. Bereme, že... ja som to brala tak, že kebyže si v nejakom bare, hej, nájdeš tam nejakého pekného človeka, zatancujete si a tak... To je už spoznanie. No. Ja aj dobre, lebo ja som to nebrala za konverzáciu, keď... Akože nie je to úplne konverzácia, ale stále akože... máte spoločný zážitok. Dobre. Také veľmi normálne mi príde, že proste ľudia majú sex potom. Čo tam ešte máme? Áno, potom je tam ešte to, že jak ľudia strašne... Jak to povieš, príliš veľa si cenia svoj romantický vzťah a svoj platonický úplne na to. Áno. Kašlo proste, to je hrozné. Lebo podľa mňa môžeme taký istý... Dobre, nie je zase taký istý, akože bol by to iný satisfaction, ale proste platonický vzťah je proste niečo, čo ťa... Robí človekom. Môžete veľmi vyplniť. Platonický vzťah je proste empatia voči nejakému človeku a to robí človek a človekom, nie podľa mňa romantický vzťah. Ale podľa mňa je to také, že pol na pol. Ale nie, podľa mňa človeka nerobí človekom romantický vzťah, lebo potom by všetci asexuálni neboli na polovičný človek. Ale nie tak akože, že všetky vzťahy, ktoré máš, ťa robia dokopy človekom. Chápeš? Hej, chápem. Že keď si asexuál, tak všetky tvoje platonické, keď neviem, proste... Aha, áno, to je celkom dobré. Tak si myslím. Ja si myslím, že by bol, akože na toto som videl celkom dobré video, neviem, či poznáte Jaden Animations. To je, ona robí skvelé animácie a ona vysvetlila o tom, ako je Arrow Ace. A že proste to tam dobre opísala. Hej, akože ja si myslím, že to bola úplne skvelá téma. Ďakujeme za pozvanie a vidíme sa na budúci týždeň. Vidíme sa budúci týždeň? Robíme ďalší podcast budúci týždeň?